V akciovom sete vám ponúkame najlacnejšiu zavážaciu loďku na trhu Baidliner Digital spoločne s bezdrôtovým sonarom. Krmenie alebo aj samotnú montáž dopravíte na lovné miesto pohodlne a rýchlo. Dokážete ju ovládať za pomoci joysticku až na vzdialenosť 500 metrov iba jednou rukou, pričom v druhej ruke držíte prút. Na vyvážanie tak nepotrebujete žiadneho iného pomocníka. K tejto loďke dostanete aj bezdrôtový sonar, ktorý je súčasťou setu. Je špeciálne navrhnutý pre amatérov a samozrejme aj profesionálnych rybárov pre vyhľadávanie rýb a meranie hĺbky vody. Sonar je možné používať na mori, riekach a jazerách a jeho dosah je až 300 metrov.